počkaj. Už tu všetci. Ďalšiu kichnem tak, kamaráde. Hmm. No môžeme ísť na to, chalani. Play. Play, man. Bome, ide ľava, poďme na to. Počkaj, tu nemáme priestor vôbec na utekanie, kokot. Oh, kurva, to sa tak nezáleží. Kto nevedí sa rozbieha ľava, ako si ide? A podľa mňa, ak sopíš do toho videl, tak ktorý... Ona vstúpa, alebo... No, má spojenú reťaz a bude ľava. To znamená, ak padneš dole úplne, tak padaš do ľavy. No tak vlastne preplávaš. Takže to budeme rozhodnúť vždy, ak padneme, či čo? Keď sa zabijeme, tak áno. Ale keď stihneš savenúť na nejakej prekážke, tak si pohodl. Ty kokot, tak to by ťažké, ako prasa. Tak výzva aspoň, ty kokot. Daj to píče mi na tobe, dobre, dáme tabak chat? Počkaj, dáme nejakú žuvačku, potom tabak. Počkaj, neprešli sme náhodou toto už? Prešuj. Čakáme sa, chalani, ale hej. Nebudeme kokoti. Actually think you stand a chance of escaping from here. I bet 10 souls you'll fall. Veď hovorím im hlavu. Však hlava po bokoch, pozri. Počkaj, stojíš, či sa zvyšuje? Zvyšuje. Hej? Ty go, skoro som skočil, akože zle. My ideme ako... To sa poslal na toto a potom tam skáčme. Vy ste jebli. Tak sa dá. Ty si dement, ale na čo to robíte? Dobre, zasekli ste ma, ale prečo to som spravil, asi mi nepovedal, kam majú skočiť. Ja jediný som to pochopil. Však kde asi? No, my sú dupy, my tu hráme s debilmi, kápeš to? Ja som tak sprintoval. Čak, ty si jediný skočil do piči. Tak... Nie, ja som jediný skočil, tam bola jediná šanca, kde sa dalo ísť dolo do lava. Podro lava. Že môžeme padnúť. Kedy si hen to vôbec spravil, Vajsty, keďže to vyšlo? Znači, normálne, počujem, asi normálne by si ušetril, že pol sekundy. To máš rýchlo, nie, to máš strašne rýchlo, kamo. Nie, normálne, jak som solo hral a som speedrunoval, tak som to dal. Čak, ale solo, to sa nikto neťahá dozadu. Aj dva, aj traja sme to tak dali. Nemáš proste... Sústredie sa, vyvíje banzy. Šla mi myška, no. Jak si môže ujsť myš? Došla, nie že ušla. Takže už som nemal kam ťahať. Preno, hm. Čo robíš, ty mentál? Ja, že bežíte, vy vybanci, nie? Však čakáme sa, nie? Hop. Poď znova to skúsiť. A doľava. No, som tu jediný. Gratulujem. Dobre. Popiči, ušetrili sme... No, 3 sekundy. No keby si skočil, tak... 0,5. Hop. Hopa. Ča. Hopa. Na. Pred nás, hop. Počkaj. To mi bolo. Pokot normálne. Vy si... Totálna guma. A to kto? Vajš. Ja nie. To bol ja pomáha do niekto. Nie, mňa niekto strhol. No nič, posledný, reset. Ja som vyskočil a mňa to potiahlo do... To bola pičovina. Keď mám svoj link v pici, tak som dneska z 50 korun dal full line sedúček a vyhral som 50. A link ako dôkaz, kamaráde, že by si tam dal? Názov hry? Chain Together. Čiže, lebo vy neviete skákať, by ste to už prvom aj prešli a robíte to za kokotov normálne, na schvál. Neviem, kto tu má strednú školu v Herecku, v Dubnici. Práve no. Teraz nás tu nahne láva, že musíme sa ponáhľať, lebo nás zepali láva. Kto
dojebal teraz? Mal by mi zarazať, že kto to kokrát dojebe. Len to povedz, že ja, ty koko. Vice? Nie. Vice a Neo, podľa mňa jedna majú. Podľa mňa to bol Vice? Ja som nebol ani raz demen. Čo ja som skočil prvý a vy ste ma stiahli dozadu a tým pádom som padol. Tak mi povedz, kto to dojebal. No ty si padol na začiatku, potom si sa zdvihol a potom padol niekto druhý kár. Myslím, že to bol ty alebo Token. Mňa stiahli ako posledného. Mňa stiahli posledného. Mňa stiahli posledného. Mňa niekto stiahol dole, takže ja neviem. Najskôr pravil Vice, potom Token, potom Neo. Ale ja som sa dvihol, ja som to sejmol, ty kokot. Ale mňa si stiahol. Nie. Áno. Ja som skočil a mňa to stiahlo. Čame? Nie. Či? Neviem si bojky a ty kokot. Načo? Pozri, povedzem, to je kokot. 10 sekúnd. Mhm. Hej no, speedrunom vedíš to. Som odletel, Neo. Čo? To videl, že si odletel do piče. Piče! Hop. Hop. Na tomto buďte aspoň sa počkajte, kým všetci. Hej, a teraz pred nás. Dobre. No. Počkaj, som to zachytiť. Chyťte sa niekto. No ja sa chytám, ty moči. Chytaj sa ešte raz. Dobre, som hore. Naspäť. No, však som to musel naspäť, koľko. Zase som to ja musel savenúť. Save! A oproti skáčeme, oproti. A teraz? Pomaly, však prejdi takto. Len tu je veľa novou, ty hodov, ja som z pavúk bol, chápeš tu? Dobre, teraz? Kam? Rovno. Čekaj. Hop. Dobre, sme tu, je chlapi, ty kokot. 154 metrov. Poprav webku, čo je s ňou, kurva? Poďme hneď. Well done. Well done, chalani. Feeling proud, are you? Climb. But don't get too carried away. Nechcem vidieť. Bol som nalepený na onom, na monitore. Ja som ten tabak vlastne nevrátivý. Hráme mod, že nás zaháňa láva, takže nemôžeme padnúť. Ďakujem, čo je pozor. Ten link, čo som ti jednou poslal, tak tady má znovu ty zebraky. Tento mesi už mám tým tedy. Ale ja nevidím v blerpoch link, ty dement. To musíš poslať do normálneho donaty, Reťo, nie je do blerpu, ty god, na textu z ony. Viete o tom, že toto nesavneme akože? To, že ak padneme, tak čo, budeme sa hrať dookola? No musíme to prejsť pro sebe, aby sme padli, chápeš, no? Padol som. Čo robíte, dementi retardovaní? Haló? Niekto ma stiahol. Nepadajte. Čo robíte? Dobre, som tu. 3, 2, 1, hop. Hop. Dobre, záchrana. Hopovica. Nemajme. Nechcem preskakovať tieto píče, nedá sa nejako nastaviť, aby som neskákal. Jak neskákal? Mne to plete oči strašne, chápeš? Tu je strašne veľa dvoch reťazí kokodí na blízku moc. Čo robíš toho, Gene? Rebrík nevieš liesť? Čo to nezachytil? Čak vždy stačí. Ideme čeria koko, nie? Proste príde, tak skáčeme. Príde, ideme. Neo, ujebe ti. Ako ja som to dotkol na mojej obrazovke, neviem prečo sa nevytil. Drž nás. Rest a Maťo. Ty som nás kusil, tak čo? Kto jebal? To vypínam. No? Kusy boje. Chlapci, 300 metrov, pohoda. A Ricky, hrá s tým 500x na Gates. Z Base Game.
Za koľko si my to prejdeme? Rekord je 59 minút. Je vod rekord? Tam musia byť skipy až pokud niekto. No on používa také triky rôzne, no. Akože nie je to mohutné, že by nejak skipol, že 1000 metrov to vôbec. Ty kokot. Čo ti jebe? Drž píču, ak to nie je jednoduché, ty kokot, že to jeblo ide, že ty sa nevládal nikdy. No jasné, nevládal. Ty máš ísť medzi tie lopatky, nie do nich. Ty si kokot, fakt. Ako dva z dvoch, tak ako zatiaľ si dva z dvoch trafil. Tri z troch. Drž píču, toko mi za mňa tak hovoríte, my sme to resetli, ty kokot, lebo si to dojebal, ty retard. Určite. Ja čo som vás všetkých zachraňoval. Očuál. Máš tam dvakrát. Ty si normálne, kokoť. Ty si normálne piči, kámo, čo ti jebe? Normálne ste gumia, kokot. Ej, no. Si dostal impuls, ty kokot, to majú k tomu zvuk. Infarkt dostanem. Kačeme. Ešte jednu. Teraz. Jasné, Nio, pozri sa. Čo robíš, ty voď vyjebanec? Guma proste jebla, Niovská. Jo, ja som nič nespravil, kokot. To ma stiahol. Vyťahnite sa, gumáci. Tak poď. Vedem, že ty musíš pulovať. Ešte nie, skúšam už teraz. Aj by sme na Sims multiplayeri, kurva. Som pať dole padnutý, je kokot. Musím ma uďahnuť. Nestačí sa starať o decko v reále, ty kokot. Sims multi, ak to sa dá hrať? Dá, no. Vidíte, nepa? Som buchnutý. To je nejaký model alebo niečo. Čo by sme tam mohli vymysleť? Myslím, by sme si na tom napískali, kamaráde? Môžem ako mohli, no. Hop. No, ale problém, že ak by sme chceli DLCčko, tak tam stojí asi milión. Nie, ja viem akože požičať. Požičať? Čakaj, ja chcem akože požičať DLCčko, ale... Takže torrenty ešte fungujú? Jasne. Čakajte, nie, moc neskáši, chlapci, dobre. Môžem ti je poslať, ale tuším, že tam je aj múťak v tom požičaní. To ešte raz odrastie. Oficiál? Nie. Čo oficiál? No, mútek si oficiálny. Hop. To neviem. Hop. No, dementi. To bola dobrá brzda. No, tak čo? No to sa jeblí. Ďalšie. Na túto. Dobre, ja som sa chytil. Dobre. Poďte, doťahnite ho. No, ty koko, vy ste jeblí ako kot. Poďte. Na začiatky skákať. Kámoško, tá lava už je pod nami jak kokot. Je tam strašne veľa, ty kokot. Čo? Že ja cez vás nevidím proste nič. No. Hop! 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 Bingo! Ty kokot. Jak nič. Dobre, tak padal som podone. Dobre? To je jaká pičovina, ale to stalo. Chyťte ma nejako. Na kraj. Chyťte ma medzera, ale mi sa prepchal. To bola pičovina. Dobre, esko. Nemusí držať esko. Medzerník stačí, keď sa tam ťukne. Nevidia ani ide ostať takto. Zas jak malé detko, drž piču. Vidím takú kotvu. ...450 metrov strong, kamaráde. Čo to bude najhoršia, čo to bola najhoršia pasáž vyjebana? No kontajnery. Kontajnery, skurve, ne? Čo robíš tu vec? Nemyslím si, že kontajnery sú najhoršie. Najhoršia pasáž budú nejaké... ...tie lasery vyjebané boli najhoršia pasáž. No. Buď to, alebo tie kontajnery. Mr. Časovač. Zrazil kotva. To dáva. Poďme hore. Čak, ale my musíme ísť naraz, vyjeblink, to nie je, že jeden skočí dole. 3, 2, 1, hore. To dáva. Dva. Dobrá. Ešte.
skáčeme na hore, hej? Nejdeme vôbec na to. Skáčte rovno dole. Ty kokoto, čo za debila. Still here. You're more resilient than I anticipated. But don't harbor any illusions. That was nearly a no, vypadol tu na takejto no, píčovi. No, ty kokot. Before realizing you're an amplitude. The real game starts now. Hop. Good luck. You'll need it. Najhoršia pasa, že mám mňa v týme. 3, 2, 1, hop. Také to je pomalé, ty kokot. Sme štyria. Dva. Hop. 3, 2, 1, hop. On je uklouznul. 3, 2, 1, hop. Neviem ako, toto bolo trošku skorej, nemyslíš? Som išiel na hop, jak povedal, som myslel, že to má v oku. Ale nie, ja myslím ten skok celkovo. Hop. Toto bol problém. O veľký problém. Toto naraz hlavne. Tak kokot. Ty kokot, chlapci. Tak paďme, ideme do lávy. No, to je čistá lávovica pod nami, čo ti jebe? Ja som sa zoskýzovaný kúkal iba do lávy. Čiže aj spadol, vydrž, neskáš teraz! Jejde, drž. Ale Vajs, ty som nevedel, že to budeš troliť. Tak ja som preskočil. Keď ma potiahneš dole. Jak potiahnem dole, tak ja som bol hore. Hop. Ja stiahli vzadu. Hop. Som si čakal na posledná, inak je to piči. Zobrieme ťa aj kurvička. To čo, jak ma smichol dozadu, ty prasa. Čo, ledeme jak kokot úplne. Po piči, nie? Pomaly tu, pomaly. Ktorý kokot? Zachar. Čo za kokota nevie chráčať po dreve, mi povedzte. Som hovoril tu pomaly a niekto tam proste jeho šprinty. Čo ti jebe? Ja mu šiel po hodičke, no. Kokot nepadli. Ale potiaľ dohľadu. Ja tiež niekto potiaľ. No jasné, všetci ste sa potiaľ, takže vlastne nikto nepadol, že? Nikto sa nešmykol na dreve, ty kot z vás. Nie, podľa mňa som začal šprintovať a posledný, jak by ho poťahlo, ono je dole. Počkaj, to je spojená reťa, musíš sa čakať, ako kokot. Lava ide hore, hej. Hej, no ty zašprintuješ a ty nás potiahneš, ty kokot, vieš? Tak ho len pomáha, ja som posledného potom... poťahol, ja som iba dobehol našich. Proste po tých drevách chodí pomaly. To ak sa jasne nestíhaš. No stíham, mám prichystanú, už som si zabudol na linke. Ty kolo, počkaj, nemyslím, že ja nezabudni, mám. Radek sa pridám, čo bol žiť, Radek, čo sa pýtaš? Pýtaj sa ešte raz. Teraz čítam všet, teraz, som váš všet. Pýtajte sa. Aj, som tu. Čo mi ľúbia baby so špicatými lopatkami? Za omega trojku kamu, kelgam, hej, s slušnými kostiami. Je sexy. Kopíte, počkaj, padol som. Jejda. Dobre, ty koko, no mej retardi. Dobre, no. Jak sa dá vôbec? Jak môžeš padnúť? Neviem. Neviem, kto tak padol. Než tá láva nejde hore. Nie? Nie. Ona ide dole. No jasne, ide dole láva, no. Nie, že je dole. Hej, preto mi znú prekážky, že je pod nami. Ale kto bol ako toto, to by som fakt chcel vedieť. No rest? Kto iný, ty kokoč? Ja si nevidel, že on prvý padol? Nie, počka. Vyde ten, čo sa nezachytil. Iba na hento, na tú sieť. Ale ty si padol akéby z vrchu. No ja som padol na sieťke iba, no. Že som šplhal, že mi vyskúčil na ňu. A niekto ma stáhne. Tak ale keď sme štyria, máme spojenú reťaz, tak automaticky ten čo padne, tak proste potiahne toho druhého dole. Dobre, ja to jebem, kamo, čo ti jebe normálne už. Ste jeboli, poď auto rýchlo.
Toto som asi nemôžeš... spravil ja. Ale to pred tým lapsi to musí vykogodiť, nie ja. Ešte mám nervy, kokot. To došoferuje. Čo robíš? Dobre. Kamože, tá láva ti hovorím nám dýchá na krk už. Už sme tam zachvíli. Po piči. Zadiaľ si trafil obi dve. Nie, iba desing. On má desing, hej. Jasné. Fakt. To iba s tebou, keď sme išli, tak nás tu vykrútilo, ty kokot. 360-ká roleta. Desing, že? Trafil, tento som zarobil. No. Desing. Zamená v noci možno, hej, ale ešte hráme. Pojdem ešte pozahrať niečo porádne. Možno to dáme nechať ten Elden Ring alebo niečo. No. NG plus. Čakaj. Neskáž nás, kokot. Čakaj ešte. Poďme, že tá lava je podľa toho rýchla, že... Teraz. Počkaj, mne sa nezdá, ty kokot. Podľa mňa sa to nejakým štýlom drží, že keď ty si... Ej, že ona sa zväčší až po nejakom... Aj. Keď ty vidieš, že nejaký podruh asi. Však ona ide furt dobre, však vidíš, že mi sú prekažky. A čo robíš? Čo to bolo zas? Tak to zaskočil ako kot. Ja som skočil. Čo niečo sa spomalil. Ja som skočil s restom, to vy ste iba spomalili slimáci. Podľa. Doprava. Počkaj, vyťahni ma. Tu by si mňa kurvička. Hop. Doľava. Doľava, no. Doľava. Jejda. A teraz čo, ako mám spraviť, kde je pán? Potiahnem. Mhm. Skáč. Ja som sa zjebal. Neskáčeme, lebo token tu skáče okay. Mimo. Jejda. Ja nevidím cez hľad, jak ďaleko mám skákať, chápeš to? To rozčuluje ako kokos. Počkaj. Už sme boli sami za, nie? Dostal? Počkaj na posledného. Tady si si jak besný bez vyjebaný. Není som besný, ale on to povedal, keď som bol rozbehnutý už, chápeš? Ej, vlastne či si ten pes, čo ty kokot normálne... Dobre, kam sa ponáhľate? Ďalšiu. Lebo Neo má dissing. Môžeme. Rovno, toto. Aj. Tu keď niekto padne, tak je úplný kokot. Čo lebo ma, vieš, oni boli moc spredu, chápeš, tak som to nemohol doskočiť. Hop. Nejaký medu. Či to bolo to, že to zmizlo? Ukáž, kde tá ľava? Mala byť trošku rýchlejšie. Mala byť trošku rýchlejšie. Ja si myslím, že stúpa, kámo. Stúpa určite, pozrieme, tam boli ešte také lodky na kope. Počkaj. Pijem vodu, sorry. Tabák teraz nie, teraz ho vyťahol, sa mi zle z toho už je. Nejdeme tady to už tretíkrát? Ideme no, bohužiaľ, tu máme kotvičky, ktoré to ešte neprešli, vieš. Ja poznám každý skok na spameť. Ja by keby sa hrám sám, tak to dám do mňa 14 minút tú mapu celú. Dobre, pralep si oči. A... Vieš, čo je iba token? Že normálne prvýkrát, čo s tebou hrám, normálne po 11, že nezývaš. Lebo som spal 6 hodín. Ešte za deň si spal akože... To čo bolo? To čo ma stiahlo, ty kokot? Čo Neo? Neo, nekto. Ja. No. Poďte si prišiel akože ty spal pred robotou. A po robote si prišiel spal si 6 pred. Hodín. Jak pred. Takže pred si nespal, hej? Keď pačeme hore, dobre? Hej. Som prišiel... Nevydalo. Nevydalo. Nič, musíme ísť pešo. Môžeš... Vy ste jebnutý. Vy ste jebnutý. To sa nedá, to sa nedá, on keď je stiahnutý, tak teba to stiahne dole, nech prejdeš akýkoľvek movement. Čo robíš, Vice? A nie, si prečo skákal akože dole do hlavy? Jebe ti, ty retard mentálne. Ja to neodrazil. Ja som na zadní, ja keby som bol strašne na kraji, tak ma to len šmiklo dole. Dobre, to nemáme šancu.
se kolíčky. Nemáme spravit náckou, jako kot, chápeš, to nemáme šancu. To je jedno. A ja ťa to na kraj nehytne, keď pôjdeš takto. No jasno. Teraz to mi nehovor, lebo... Ale ty nezumieš, počať, tu sa niečo deje v tej hre, nás to niekto najebal do kompu alebo niečo. Lebo ti hovorím, idem rovno a zrazu... Mal už minutý kamene. Že čo? Že už minutý kamene, hýbajú sa, už tam sú len dva vidieť na vrchu vždy. Kde ty koko? Čo, chodá mi priamo. Ja? Pardon. Kokoti, vyjebaný. Čiže neskáčeš, neskáčeš, neskáčeš. Teraz, jak sa dotočí. Kokoti ste spomalení strašne, ty kokot. Ja už som hore, aby som aj ešte len rozmýšľať, do ktorej strany to ide, ty kokot. Pozrieš na debilov. Čo? Ale... Však snažím sa. Poď. Poďte. Ste jeblí a kokot, poďte a skočil som sám? Takaj. Čo aj, ty jeblí kokot. Vy ste tupci. Počúvaj, ako prečo sa tam stalo? Lebo vy ste štyri... Dobre. Jaj, ty vyjebanie. Rez, meterník, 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 tak. Vy si neuvedomujete toho, že máme spojenú... spojenú reťaz. Pozri, jak ma ťa dole ten kuzik. Tak, 3, 2, 1, hop. Poplašené kurvičky, fakt. Vy ste poplašení ako kot, normálne sa bojíte. Kebyže máš tu reťaz okolo kriku, tak ti to odjebe hlavou, podľa mňa, rez. No, tak si. Som sa dusil? Ty si sa zaškrtil sa. Čo za kokota zase nevie liesť? To ako neviem, no. Som bol ja, ale... Nepočkali ste, skáčete jak kurvy. Čakaj ďalšiu. Kukurky. Vždyť je to lepšie, keď zakúkate aké by doprava. A bokom skáčete. Ja sa povrám dole. Keď skáčeš bokom, už si kokot. Čo, prečo si posledný potom? Ale bez... O, to by ste jebli. Nie, nie, nie. Nejaká kurva. Zas sme tu? Počkaj, počkaj, mizne nám už cestička dole. No, tu už nemôžeme padnúť. Autičko je v pičinou. A vtičko je vybavenka. Nedáš sa rád? Nie, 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 to rýchlo dohráme, chlapci. Tam sú ešte tie schodíky okolo. Okej, Štefe, díka to je 3, díka 3, pozriem za chvíľočku. Dobre, dáme chvíľočku. S, R, S, R. Vyjebanej, čo sa nevyskodil. Však zatiaľ to bol restaný, jo. Nie, nedal som beginner lávu, ty jebo. Dal som normálnu lávu. Tam ani nie je na výber, že beginner láva. Nedáte to ani 3 hodín, stavím na to svoje auto. Aké máš auto? Či sa to oplatí, trvovať alebo ponáhľať sa. A to nie je challenging, že malo by to byť tak, že tá láva by ti fakt mala dýchať na krk. Však počkaj, pokud možno keď budeme vyššie kamaráde, tam už sú horšie pády, vieš, že o 700 metrov a tak, takže len teraz sú také, že nízke pády. Volám sa to ako, no. Že prípeče. Ale by sme to dali niekedy tak, že každý si to dáme solo. Robí si split screen, že bude na obrazovke 4 proste screeny, tak to skôr dobehne, alebo... Rest. Mňa to zachytilo na ten skurvený pingu, až videl si ho ty jebnutý. To je úlet, kamo. A kam sa ísť, hore alebo na sieť? Hore, hore. Hore. 3, 2, 1, hop. To čo je, že 3, 2, 1, naspäť? Kokot. Vy ste jebli ako kokot. Skočte na tú sieť, vy vyjebanci, na sieť. Na sieť, lebo vy ste dementní. Dobre. Čo robíš? Čo robíte? Thank you.
môžete skočiť už. Môžeš skočiť už? Snažím sa, ale to liezlo hore, chápeš to? Snime ju, snime ju. Nie, kokot, to by si nestihol ani keby... Stihol by som to, ty dvojko. Stihol by si, no. Stihol by som to aj kokot. Jaký dvojko vzadu. Normálne tam stálo, nie, to je veľká výška. Bojko, ty kokot. 3, 2, 1. Nie, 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 nie. Teraz. Ďalší bojko, ty kokot. Jasné, no, zrazu toto by si doskočil, hej. Smeje sa mu ty kokot. To som tam musel ukludniť, kokot. To čo za kokota jebleho? Tu. Povedz mi, kto to bol. Čak, tak klipnite to. Tu. No. To bola Niovica jeblá, že? Myslím, že to bol Nio, no. Popravde neviem, poď hore, to bol nás. Hore, to bol Nio, to bol Nio. Jak sem? Tu ste auto. Dobre. Aj, preto padáš? Tak niekto ma zhodil, kurva, tak čo mám robiť? Ešte ho vyťahnuť, prosím. Nedá sa mi nič robiť, ty kokot. Poďme rýchlo ide lávať. Ty nie si piaté koleso u vozu, ty si normálne vyjebaná vlečka, ty koko. Vlek pojebaný. Máš rovnaké skore, jak ja ty degeš. S čom? Jaké skore? To je... Z prvého... Kam sa jebeme teraz? Neviem. Krátka nejaká. Ja neviem, kam ideme, však ty si povedal, že tu ideme niekto. Nie, to si povedal ty, debil. To si tu skade. No tu musíme ísť cez mňa a tak doľava skočiť na stenu. Nejebne. Nie, to nič není, musíme ísť späť. To nemáme šancu. Podnome aj po vrchu. Čiže vednom aj jedna kokotina nás tam vyjebe. Vždy offline, často ide sám. Čo tebe mne je zle z vás, ja kokot. Prosím, 100 metrov v piči, zas ty kokot. Gumáky! Máš beginner? Chani, dáme na výber. Beginner, hard alebo láva. Máme lávu, ty degeš. Či prípadá ti tam tá láva není, kurva? Čo ju vidíš? Hard je môj kokot, hahaha. Pekne u gambus. Čovaj, skočíme hore. Nebudeme liezť ako kokoti. Ja by som liezol, lebo tu padneme. Nešprintuj. Tak, 3, 2, 1, hop. Nevydalo. To ste kokoti. Vidíte, kto je jediný hore? Dobre, zachyť sa. Mi sa nechce chytiť. Opak. Počkaj, keď už ma takto spúči, tak ma nepretlačí sezónu, nie? Ja som chcel spraviť nejaký trik, chápeš? Hej, trik. Oj, to stíhame. 3, 2, 1, hop. Lost to beginner. Poď ďalej, poď sem. Ty kokot Nio. Ty si ma skoro do toho potiaľ. Hop, 3, 2, hop. Klasická Niovica vždy. Vždy, keď sa to hodí. Tak ja sa posadím dopredu a ty ma ťaháš doma aj do toho laseru, ty kokot vyjebány, to mi povedz. Jak ťaháš? Však tam máš kopec priestoru na to, aby si preskočil ten laser. A však máš kopec možností, jak to preskočiť. Rest, keď žeriem 12 tabletiek jodu, aby som mal v 18 220 cm to zdravé. Neviem, akože má vôbec jod, akože zrovna takýto efekt narast, kamaráde. Pod mne dostaneš tak radiáciu, ty kokot. Ej no, jebne Černobyl a ty budeš jediný žiť. Bo jaslovské. Takže raz nepremýšľal si vlastne elektrárne otvoriť Dubnicu? Ako, vy môžete skákať, tam avkuje. Vy ste jeblí a kokot? Dobre, no. Bež, rýchlo, šprintuj tam. Vy ste jeblí a kokot! Neviem, to bugovalo, magam. Vy ste skurvení, skurvení. Poj. Skurvení. Koko, to má aj traja tam padnete, jak blbečkovia. A pozri sa. Môžete sa počkať, vy gumáte. Jak traja? Jak?
Však traja si jeby som vás videl, ale troch týdeme, nech si nevšimol. No lenže mňa zase nikto potiahol. To už proste... Som zrychne, ja to zohru proste použiaľ. Počkaj. Či tie vedú ťa nebstrata rakovina. Počkaj, tu mi padli minule, opatrne, hej. Však hovorím, že... Ty opatrne, Nio. Jako ja som nepadol tu. Nechodíš shiftom. No na sebe pokroku a pohodláme čas. Necítiš to teplo zo spodu? Cítiš ten tlak. Jojo. Baj, nechod tak pozadu, potiahneš nás, ty kokot. Padol som? Ona je ako jojo. Padol som? Ako polotaj. Oh. GM 2 Lifey Balance. A rekord dneska. Pustí tam môj track na hlas. Je ti snad zima? Yes. Ice. Polo šlapky. A nás. Neskačíš dole iba. Hop. Toto bude podľa mňa kritika, lož. Toto nebude vôbec kritika, lož. Toto bude prvý laser. Nič. To bude jednoduché ako pod... Jejda, toto bude kritika, lož. Ja idem dole. Doprava idem, tak ako predtým. Počkaj. Ukáž reťaz, kto je jak. Čo? To je jedno. Tak, to je jasné. Ja raz doľava. 3, 2, 1 teraz. Ešte, že ma máte vy, kokoti. Je tisná zima. Bez ice. Krása, chalaník, nádhera, poďme, hop. Hej, rup. Priamo doprava. Pomaly potom to. No big deal, boys. No big dick, boys. Asi skáčete, že nikto nepoviete hop. Okay, poďte na začiatok. Na začiatok. Jej. Počkaj, a niekto povedzte, že stratégiu na toto, lebo... Ja si nepamätám, aká bola stratégia, sa mi dá, že bežať s tým. Hej, bežať s tým, poďme s tým, no. S tým teraz. Sej jebl. Kto je taký kokon jeblý? Sej mi. Kto je guma jeblá? Kto je guma jeblá? Kto je guma jeblá? Ne, táto taktika bola na kokot. Nie, bola dobrá. Bola dobrá. Nie, nebola. Hej, pred lézermi skakali, takže sme išli s tým. A ďalšie tie lasery mi skakali tak, že až keď išli, akéby smerom ku nám, keď sa vracal. Token jediný neumí púlovať, pretože má dieťa, čepeš, ne? Čepu. Dobre, niekto je afokon. To neskočil. Nio bol afokon, tak nás stiahol. Skačka. Nič nepovedalo. Poď sem, Vajs. Ty kokot, skoro som tam šmahal. Hop. Či by som myslel takéto hry so synom? Nie. Hop. Však by ho rozjebal ty kokot. Zabil normálne. No. Som mu tak klepel po hlave. Čuvač, skoro on by ťa podľa mňa zbil. Hop. Nemám rád toto drevo. Nie? Mám flashbacky na Nia. No, počkaj dole, nebol nikto dole? No. Jejda. Jejda. Ja to vás nenávidím normálne, fakt chodí do piče. Už máme šancu. Vajs, čo tu normálne 450 krát vyspeedrunoval, tak proste... Vy ste kogodi, fakt. Nie, jemný kogodi. Není návod, bohužiaľ. Proste po doskách rovno ísť! Co šmika, ty kokot pršol.
Dobre, to vyťaž 70 tabak. Ide snad zima? Čo dáme tabak niekto? Ice, ice. Počkaj, za koľko by si zožral ten tabak, čo bol na tom strope, jak som ti ukázal? Za kilo. Ty si kakel. THC gumy si si dal? My sme mali HC, one, tie medvedíky. Svinstvo je kokot. Rozdiel obľúbené, one, snacky. Aha, kokot. Poďte, že... nechodí hore, jebne na to. Poďme hore, prečo. Povedz to, co už ťaže nejdeme. Skočte. Hop. Si videl, že Pereira čo mal nabité, ty kokot? Zin, kokot, na spodné zuby, jak? No. Rest? Skluzavka. Skluzavečka. To už je takzvaný, vieš, elite level, podľa mňa. A tie ziny, oni sú nie akože silné, ale ja to nechám, ak dáš proste pod spodné zuby, ty kokot. To je fakt akože rachot. Ja tam vydrím tak 10 sekúnd mať, chápeš? Ty kokot. Čo to ťa? Verte, neverte? Stal sa tento príbeh, alebo nie? To ste dozvíte na konci pořadu. Hop. Tak, a drevo pomaly, hej? Čekáme sa. Kamo, ja sa vás nevidím, ty kokot. Však tak. Si odselektujú farbu? Tebe, proste... moje oči si myslíte, že selektujú farbu? Až ja jem dva lifey, vieš, nemám balans. Skeleta gogo, proste. To čo tak kokot naskočil dozadu? Vajs. On trolí ten kokot vyjebaným nezdravom. Trolíš na skval. Dvíni ho. Môžem ho vyťahnuť? Môžem ho potiahnuť, prosím ťa hore. Čo ťa normálne prejebalo, alebo čo? Hop. Žijem dva lifey, balans. Je na to fakt dobrú šablík, ty kokot. Neviem, no. Už keď si mi to dal do hlavy, už čo už mám si brúdať? Ja som dal tlak, tlak! No však hej. Píča. Čo má pretty pardon. Face. Ako chcel by som vidieť tých reálnych černochov, čo sa dofetovali z toho plynu. Fakt, že akože reálnu. Čo to bol, to dobre, bol... to bol Nio. Nie, to, Nio. To som nebol, ja mňa stiahol niekto prvý. No, hej, ja. Ty si skočil prvý, ty mentál, a vedľa si skočil. Ťažko ty dement, ja som neskákal. Dobre, čo robíte? Proste Vice. To bol kdo? Niekto ma siahol. Jak sme mohli stiahnuť, keď sme boli traja hore? Traja sme boli hore, ty kokot. Niekto ma po... Normálne, ja som tam stál a niekto ma jebol dole. Ja to jebem, fakt, zase som tu, ty kokot. Kokot, ja už som mohol byť hore, chlapci. Vy ste jebli jak kokot. Idem si pohoreť skoľko. Umenie autíčko? Ale skončí takým. Popiť, je to sranda. Toto je horšie ako Among Us, tieto debaty, keď niekto chce niečo dojebe. Keď niekto niečo dačo dojebe, to buver. Ale Among Us sme dlho nehrali ináč, kamaráde, miesto hus. Nuda. Je to nuda už? My to hrali minule na posledie a bola to plná spávačka. Hej, no lebo ty tam nemôžeš hovoriť insight, to je pičovina. Musíš to namodovať. Vieš, ty, ono to bolo podstate jednoduchšie, tam sme normálne pri prvom kille veľakrát zistili, že toto bol tík obidvaja. Bol tam voice chat potom. No, namodovaný, nie? Aha. Ale voice chat bol iba vlastne, keď sa zabilo a našlo. Ale nemal si akože ako husa, že sa rozprával medzi sebou a tak. Nie, dneska som resi ako vyhovoril, že party animals by sme mohli zahrať, chalani. Osku, ja viem, ja to mám hrať. Kúpené, ja to mám kúpené. Práve, a my, nám stačí siahnuť friend pass a môžeme hrať spolu. No. To je jeba. To by mohli, to je super. Poletivo. Hop. 3, 2, 1, hop. Čiže ten drogy nie, drogy sú špatný. Nie, proste dokúrený, ako kot. Tričky dávam, jebe ti. Do púčenia, hop.
This is the man? Sám prostě. Vyradarní, okamžite hoď hore, okamžite. Ťahaj. Ťahaj, bacha, laser. Laser. Skoč! Žijeme. Chytil som sa, chytil som sa. Čo si koko, to si jak zachránil, kamaráde. Pane, kam, zubami som sa toho chytil. A nevadí, ono, počkaj. Tuto kebyže preskočíme sem a stále na to. Hej, to dáme. Počkaj, to je oný opičák vyjebaný. Dobre. To je tá istá? Kam ideme teraz? Hej, to seba točí. Help small streamers, tu bra. Sure, bráško, sure. I will, tonight. Už to prichádza. 3, 2, 1. Hop. Tlak. Však povie, hopa, skočí sa. Mali by sa nejaký vtip, mali by sa nájsť nejakú stránku, že sú najlepšie vtipy na svete a skopírovať ich sem. Čím aspoň jedné rozosmeje. Tu by to malo byť v podstate ťažšie. Ja som bezchybný kamaráde, chcem tam vôbec. Čo počkaj na drevo, to bude takšie. 3, 2, 1. Dobre, že Nio sa rozbil na 3. Čo už to bolo blízko toľkom, chalaň. Hop. Počkaj, Nio bol oný. Jej, čo robíš to ugen? Sme skok do lávy, ty retard. To bol double jump. Leze. Idem spraviť vlastné kasíno? To by asi neišlo, kamoško. Hop. Diaz vs. Mazdial, kedy to má byť? Počkaj, nechvíľočku, to musím prečiť. Na začiatok len skočte, hej? No. Teraz, poďme. Nice. Stavi. Čo robíš ti, guma? Ja si pískam ako... Na čom, ty retard? Čo máš tlaky v hlave, alebo čo, ty kokot? Na čom si pískaš, ty kokot? Tlaker. Tlak. Ja dostal záchvat, ty kokot. Uprostred dosky dostal záchvat. Ja som si spomenul, ak si jebu Jani, že jedno sa neuhladuj v tom verte, neverte. Že si úplne gumáci vypatovaný, ty kokot. No, ty kokot, lebo ty veríš, že plyn, ty kokot, z plynu vidíš halucinácie, ty kokot mŕtvých ľudí, ktorí žili. Čo ti jebe, ty si gumáci, že kokot, jak oni tam. No ani jedno sme uhadli. To bol podľa mňa racionálne zmýšľajúci človek, keď sa na to pozrie, tak... Vy ste presne normálne, že typy, čo ste racionálne uvažujúci, ty kokot. Ja neviem, čo znamená racionálne uvažujúci, ty kokot. Proste N-bombak svetuje zo susedovho plynu, kámo, a potom ide do metra, tak to ako je... Token racionálne uvažujúci, že denne nabil 300 eur na Doxbet proste. Púchol postala. Racionálne uvažujúci. Tak to bolo racionálne nabité, chápeš? Tak to je money glitch infinite, chápeš? Rádo vyhrávaš, prosím. Ja nechápem, jak nikto nemôže hrať dneska automaty. No? To proste bezďací, chybaný. A boli ľudia, čo nechci byť bohatý. Ja niekto... 3, 2, 1. Kto zás to dojebal? Okay. Jak ja, ty močal skurvený! Čo skáčeš furt? Kto skáče, ty kokot? Ty si furt sa, ne, normálne chytal tak? Toho. Čo robíte vy, gumy jeble? Viete, že my tu máme akože sa čakať, ty kokos, sme štyria vy retardi. Ty dve. Zabudol som, kde ideme. Zabudol som, kam ideme. Čakaj, ale niekto ďalší podľa mňa. A ja? Čo bolo? Si retardovaná gumany, jo? Ja normálne podľa mňa, ty už máš podľa mňa... Ja neviem, kde to príde. Čo ti Nio, jebe, proste nevie chodiť, on je jeblý. Kurvy si ni vyjebaný, to už není možné. Čo robíš, Nio, bože, za uchludnitý dement? ADHD do piče? Nič nerobím, kurva. Nič nerobíš, iba tu skáže jak kokot. A peže, ešte nie sme von ani z tejto prvej, on je? Dobre, toto budem šefovať ja, hej, tieto pičoviny. Ja halu, že ako teaserova to budeš šefovať. Na začiatok. Jejda.
Tak jak sa to bude vraciať teraz? Hop. Počkaj a pomáť. To čo za gumu zás robí, ty kokot? Pomaličí toto, dobre? Ty si kokot, ale! Nechoď bez nás, ty retard! Dlhšie povedal, pomaličky. Keď na začiatok skočiť? Ty si je gumy, jak kokot, fakt. Dobre, počkaj, pôjde do vrckej. Či? To pôjdeme, keď sa bude vracať? Tým. Nie, keď s týmto pôj... Nie, keď pôjdeme s tým, tak sa nám to predeli a tam nás to odjebe. Počkaj. Nikto sa nepovie, dokým to nepovieme. No, jak to chceš vrať? Okej. Toto, čo je pri nás teraz, tak toto sleduje, hej? Keď sa bude vracať, tak by sme mali. Keď sa bude vracať, keď sa bude vracať, tak budeme skákať. Keď sa prednú. Teraz, pôjdeme. Neskutočné. Vymozgované. Vyžadovalo to úplne, že... Lebo vy ste typy, čo poviete toto a toto preskoč a proste a nevieš čo. Toto. Pôjde, chlapciček. Nemali sme ísť do prava náhodou? Nie. Ďakujem. Vymozgovalo ma. Mňa spojnovalo. Tak to malo ne. Stop right there! Halt! I'm trying to take the subway to escape. Really? Kamu, ako vyrejdoval by som ten automat hneď. Nemôžem ani kýchať, ani kokot pri vás. Počkaj, vypučilo ma kokota. Hop. Priamo. Subway. Kamaráde, tak toto bude rakovinka. Pipeline. Doľava. Nie, že môžem preskúšiť, nie? No, nie. Poď po restane, kto šekuje ono, lebo... Na tú plošinu pravú. To? Motov si reťaz, ty kokot, musíš ísť spodkom, Nio. Nio, musíš ísť spodkom. Tak sa snažím. Skoč dole a zachyť sa, tak. Všem je vrtuľou, ktorou sme nemuseli ísť. Aj no. Stoj. Lebo máme rád adrenalín, kamarát. Víš tú lávu dole? Kúkni sa na ňu všetci. Aha. Pohoda. Nic mi to nerobí. Poďte na tú plošinu vľavo hore. Mne to robí len to, že... žijem dva lifey. Balans! Stop. Povedz kedy. Každý za seba. Dobre. Počkaj. Hej. Poď rýchlo na tú plošinu, tomu keď nejako. Tlak. Dobre, jeda. Brzkuj do toho, keď ty guma. No nie, mňa to stiahne, chápeš? Vyskočam hore. Doskočam na tú plošinu, vyťahnite nás cesto. Tu musí uvedomiť, že my sme všetci štyria toho reťazu, takže keď jeden proste je dole, tak ten máš hore... Máš dalšiu zámenu? Jakú? Čo tam je? Jak už dáme v tom dieli? Dnes mi vypíčenie z Holandska prebal 200 eur výhru, lebo zajebal žltú kartu v poslednej sekunde zápasu kvôli oslave gólu. Keď som si spomenul na Gregora, rovnaký šupák. Niekedy Diablo, chlapci. Čo je za mod, že nás dáňa láva? Však ideme na, už na stavbu, tu budeš povedať. To sa ešte uvidí. Čo zápisník, ktorý si stále spievate? Tolkien ju zaspieva a budeš vedieť. Poď Tolkien, vieš celé lyrics toho, alebo nevieš?
Ty protože v kontajneru, pozor. Čo stojíš, kurva? Boj. 3, 2, 1, hop. No jasne. Píče. Čo robíš, Nio? Hop. Nio, ty si TikToker, že? Ďalšia. To je vidieť na tebe. A dneska až iba prejdeme, hop. Demen. Čo? V živote som nepoužil TikTok. Si TikToker pojebaný. Hop. Priamo. Ďalšia. Kamaráde, tak toto bude rakovina. Toto je rakovina. Toto je úplná pohľada. Nechom za seba. Aj no, poďte za sebou. Počkaj. Bežte. Skoč. Ty kokot. Tam mi kružili oči normálne, ty kokot. Oh. Ja som sa nevidel. Odo. Skočte a chytie to. Nie, no je. Dobre. Pomám ich výrob. Zjebli. Zjebaj, hop. Hop. Ešte na začiatku. Jebol, počkaj, Nio jebol. Chcem tu preskúčiť. Medzerník, rest. Medzerník. Držím, medzerník stále mačkám. Môže sa mačka zmačkať. Vidíš, Nio, alebo? Nejde mi to, mačkám. Tak pustím ťa. No pomeď láva. No už. Hop. Hop. Počkaj, niekto tu kolo zastal. Niekto tu zastal, no, že nie? Niekto tu proste tu robí tlak vzadu. Ja som jebol, lebo ma niekto zastavil vzadu. Hop. Reader Riges. To je vaša špeciálka, chalani. Johnny Clash, ako nie len pekne. No, nestíham. Zajebal? Ty si taký kokotoken vyjebaný. Ja som sa nedivial, že kedy to vyšlo. Tak poviem, že stíhame a ty stejne zastaviš. Díkes, readere! Ja som zvedol hore. Si prišiel pre 50 eurovú poukážku na Vita Rest? Stíhame. Bajs, možno nie. Čakaj ho. To je rakovinička. Zúvam, čo nás také čaká teraz ešte nad nami. Pát. Mňa pád nečaká teda ich to. Pohľadajmo spomalé, to není žiadny stres. Či je? Je, to bolo úplná pomalá počujina. To je to isté, ako keby sme hrali bez toho. Poď. A jedeme. Hop. Jedeme! BOMBY! Čo sa pozrieť, kde tá lava? Koľko nás je čas, chalani, že na Unturnet? Ja si myslím, že ona teraz sa svične hore, jak ideme na tú stage. Žiadny s vám ani to neprivolávaj, kamaráde. A textúra tej lavy je pekne správna. Ani to neprivolávaj, kamaríde. RPčko, žrebuje celkový vibe na serveri RPčko. Nio, si počul, že bude vibe v RPčku? Hej. Uboj, jaký vibe? Akože, nejaké nové info? U vibe, no. To, čo si, ja s kamarát, ja som si kúpil auto v RPčku. Nio mi ho rozjebal prvý deň a si na mne zajazdím, chápeš, lebo vibe. Už vlastne vyjebal hneď peniaze a som to ani nevidí, ktorý utekla nič. A kedy je už nejaký release date? Nebude, to bude tak za 2 mesiace podľa mňa. RPčko? Zrejak sme vysoko, kde je lava. Čo robíte vy, gumy?
or soon it will vanish from your sight. Aj, súbiaľ to povie, dobrý sme, ne? Myslím, že som vyšiel doma z výťahu, ty koko. Hop. Hop. Vy ste jemli ako kot. Zachyca, zachyca, zachyca. A to prečo to robíte ináš, vyjemnutý? Skočíme na... Ja sa nebude hovoriť zase, jak minule. Úplne dvú pod späť, skočíme do výťahu. Hm? A povedz kedy. 3, 2, 1, hop. Cesta výťahom, repete. Vy ste gumiach kokoda, to je halus. To je strašné. A tá lava, počkaj, tá lava je nejaká pomalá podľa mňa. Je. Ja hovorím, že to nie je ani čo. Nie, nie, ale... Cheat engine, speedhack, a ideš. Ale vydrž, ja som hral a bola rýchlejšia, takže ty si fakt nastavil nejakú pomalu. Nenastavil, ono to je podľa mňa celá, aj tá hra je spomalená, keď hráme 4 a proste. Áno, áno, áno. Keď sme hrali traja, tak tie one obstekli išli úplne rýchlejšie, ak teraz sme hrali 4. A na hlavu je tiež to tá lava. Nie no. Left 4 dead? Chalani budú robiť server na zombu. Ako on to podľa mňa nemá ani zmysel, lebo... Tak má. Nemá, sa to už nepadneš dole. Tu sme zopi, my len padnú. Hop. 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 Hneď, pomeď. A hneď. To bude zažiť, hop. Ty kamaráde, no. To je pohoda. Poď, bežte, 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 bežte. Tu je jeden obľúbený laser. No, keď to bude dať, to je jednoduché. Na čo sme? OK, ten, teraz je pri nás, tento pri nás, sleduj, OK. A ak sa bude vraciať, ideme, hej, preskočíme. Ďalší. Okay. Teraz. Jak nás to mohlo niekedy položiť, taká to pičovina? No, bo si riadil ty. Hej, no. Lebo vy neviete skákať, kokot. Double jump, ty kokot. Čo nás má dobrať? Krajina. Do píče nás pustil. No, táto otočná píčovina, to musíme načasovať. Že sme nepadli do medzere, ty kokot. Čo sa mám? Počkaj. Teraz pomáha, teraz. Samozrejme, spomalaj. Nevie pulovať. Tak spal iba 10 hodín dneska, vieš, že unavený. Môžem povedať, že Manio zase... Jak... No, ja som započal, povedal. Ej, kusovka, nekto tam nerý sa, vnik starec. Vidník sa nehľadá, vidník sa určí, ním. Hop. Zas ma niekto potiahol, tyko. Ďalší ideme. Počkaj, Vice. Ja vás vytia... Nie, ja to spravím inak. Ja to spravím tak, že... No, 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 to je dobré, dobré, to je dobré. Ťa vypulujem vás troch. No a vy ma vyťahnete samého. 3, 2, 1. A skáž na schody. Hop. Jak nič, kalapsi, jak nič. Počkaj, dopučilo ma nejak na hlavne. Naršie sa nevidím, fakt. Čak toto, vidí že... zelený. Ale vidím hnedého kokota nejakého a no maj ma to sere ako kokot. Ja to si tým, sorry. Nevadí, že je tá lava pomalá. Podľa mňa, poď, nemusíš tu brať traktor, poď. Čo? Podľa mňa sa to dá preskočiť. Podľa teba sa... Ak viemnem dole, ja to vypínam. Ty dement, nie. Čo robíš? Nejde to.
Nejde to. Poď za nami, kurva, nedáme posledný dňov. Preskočíme to. Nejde to preskočiť, ak sa zasekol tý kokot, že tam bola. Nie, lebo si nemal priestor. Zober ten skurvený bager do piči o 3 sekundy. Čítaj, čo tam mám čítať? Jehe, to by pastuje vnutu. Bagrovať a kokot. No aj to s restom by som zemiaky skôr nadsadil, jak ty tu prinesieš. Hej, no, tam vzadu tý kokot. Čo na chystane to máme? Bager tam máme tiež. Máš bager vlastný? Nemám vlastný, ale mám tam. Hop. Zatiaľ by som si mohol vás zašoferovať trošku. Nemám kľúče tu. Hop. Hop. Rest. Víde, kedy máte ísť. Čo ja? Čo ja? Prečo ste povedali moje meno vôbec, ty kokot? Dopočil si sa dole. Čo som? Teraz si videli zle, ja som nepadol vôbec. Hop. Hop. Nie, je proste pozadu. Ja som skočil dobre, ty demon. Hej, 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 úplne si skočil po kliči. Dobre, čiže rez Nio, ďalej. Ja som nepadol. Nepadol si, no. Nio, ďalší krát. A tak žijeme. No hej, žijeme, úplne povedz nám späť, prosím. Tak žijeme, ty koko, neviem, čo nevieš skočiť. Jebka na to, ty koko, vy si jebli. Normálne, že... OK, počkaj, ja to načasujem, hej. Poď za mnou, za zvolaným, poď. Rest. Poď za mnou za zeleným. Povedz za zeleným, ty kokot. Nio dvakrát. Ešte raz. Ja, to ešte bol raz. Rest dement. Sprint. Jasne, však brzda rest zase. No ma ťahá niekto prvý, vieš. Tak bohužiaľ, ty kokot. Že aj bez slova sa dá tí prijebany. Prečo niekto lezie hore? Neviem, čo to bolo za pičovinu, ale ja som nejako vnieril hore. Sorry. Pojď hore. No, choďte doľava. Nice. Jak nič. Čím to je, že tu by sa na váhom plodí najviac streamerov? Však som tu jediný, ty kokot. Čo? Som si spomenul na toho Bidena. S tou muškou? S tou kažičkou? Nie, to nejak pozerá. To by som mal aj na Samsung normálne, ty kokot. Čo bol na Twitteri. No. To by som mal len raz skurvený sapsom, kamaráde. Musím spraviť, ty krok. Tak sa mu začal usmievať. Poď, na to skáčeme, jak teda. Otočiť ideme a hneď skáčeť na druhý. Jame? Jeste, jame. Tak sa odskoč späť. Čo? Kto to desí? Vyťahni ťa. Ja som tu hore. Ja som tu hore. Hore. Ja budem dole pod tým. No skáčame, hej, keď otočí, skáčame, otočí, poď. To bol nás rest kokot, pribrzdený. A skáč. Ty kokot. Čo, vidíš dobrá? Patrón, neviem, ešte stále neviem. Vidí to dobré? Áno, vidí to dobré. Kivý. Poď sem. Nezamotaj reťaz. Ale to je extrémne ťažké, no. Nestávam nič na zahrade, iba čistím jakýby pozemok ten zadný, vieš, taký ten čas jebnú tu jednu. Ale je to lepšie. Ja si myslím, že horšie, lebo sa ťahajú dvaja, vieš. A jeden stiahne dvoch. No tak to sa tam držíme pokope všetci. A dám ti vedieť isto. Čiže som ti hopie, som ti písal. Pokope spadneme, no. Hop. Žijem 22 a pôl naraz. Tak 3, hej?
Čakaj! Stoj. Si kokot. Jebe proste. Stoj. Majme si všetci jebnúť Neuralink a zosynchronizovať, vieš? Jejda. Kde? Čiže však som myslel, že ideme hneď. Ja som ťa videl bug, vieš, zabugovaného. Hop. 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 Časujte to. Hop. Druhý. Tretí. Četyre. Piať. Ako ten čtvrtý ma ani nevyletel vôbec. Brá nevyhodil. Mávaš sa ako. 1200 metrov, bráško. A láva je na koľka tých metrov približne? Na 1000? Vidíš červenú pičovinu. Aj. Blondiny alebo brunety? Ja ti nevím, Karle. Tá lava sa nehybe? Hýbe. Kod paneláky, čo ti jebe? Fipte, ono to chodí automaticky, iba vieš, aj keď som offline, to proste príde. Nemajú tu ešte, že share sabu nastavené na kiku. Tam nie je nič, to je ďaleko ako kod. Čo? Ten vrtulník. Keď som sa vieš, čo tá láva, ty kokot, ty by mohla ísť ako raz tak rýchlo. Jak je nízko, ty kokot, pozri. No ako píše to, že... Čo je, ojem podľa mňa. To možno byť vizuálny buket, ukáže pod nami, že... Není pod nami práve, že však je spolovici toho, čo sme my. Ja si myslím, že dáva zmysel, to je, že sme štyria, že to ide pomalšie. Ty kokot. No kto... Jazdňom, pravá strana a kretky. Prichoďte ľavu. Nie, jak skočí, ideš. Nemusíš dať až tak rýchlo. Počkej, staj. Takejšieho hradu som videl, to by mohli pozrieť na nejaký diel, týko, takejšieho hradu, to bola jeba. Takejšie bol po piči. Mali sme taký spraviť na Slovensku, kamoško. Na váhu postavím palác, ty kokot. Ďalšie ideme. Ale nikto má na to zdroje, no. Si ty. Ja som dneska hovoril, že kop si normálne napukovací hrad. To je jeba, kokot. A zavolaj divočáku. Čo to stojí napukovací hrad, ty kokot? 200 eur. Podľa mňa 200, liter. Nie, 200 eur. Ale veľký nie je kokotinu, on má obrovský a kokot, hop. To ako vy ste jebli? My ste jebli. Vy ste jebli jak kokot! Si vyjebaný, fakt. Tupci dementní. No, ja som skočil na hop. Neviem, kto tam už bolo proste ostatní, čo ich tam majú ručnú brzdu. Ale... Mnoho ľudí tu nemôžeš ako šoplej. Kamaráde, ja dofajčený v hrade, ty kokot. Skackací, že? Ja skúšam sa. Musím pozrieť, koho to stojí. Aj s tým obrovským kompresorom nejakým. To je bola jeba. Tam na streame, pohodne. Ty kokot, si predstav. Že by som dal normálne, že stream, že idem fúkať Takešiho hrad, ty kokot. Čiže nájde to niekto, koľko stojí Takešiho, že také, oni. Gumený hrad, čiže čo to za pičovinu. Alebo počkaj, rozbagrujeme pozemok tým bagrom, čo tam máš, urobíme normálne viadukty, ty kokot vodné. A normálne urobíme prvý slovenský Takešiho hrad.
Hej, no a videl si elektrické káble, ty kokot, čo tam vlastne môže udiať všetko zlé, ty kokot. To majte počas, budú súťažiť o, neviem, o ceny. Takže... Vyzeráme takú pičovinu, že jedna zaháňa láva zo spodu, vieš, že musíme, nemôžeme padať. Doživotne v rámci Slovenska, že ho odvezieš. Pocitne. Vidíte to, že vyjebám si, môžeš skákať na ľavú stranu, aby môžeš bližšie k sebe. Zarobil by som si Italy. Ty koko, no. Nie sú nové mapy v CS-ko, som videl nejaké updaty medzi už. Jaké sú tam mapy teraz? Pridali komunitné mapy nejaké. Ja, a do kompetu? Či do premiéru? Do premiéru nič, ale myslím, že do kompetu im mapy. Ale niečo, nejaký veľký update tam bol. Po tejto. Hrajte raz to i trojku a že nejaká malá sračka iba. Víte, by som fakt ten veľký nejaký, vieš, že pre 20 ľudí kúva. Raz by som nám bolo za rok a... 3, 2, 1, hop. Vysoko ma odrazilo. Zeprím sa niečo vyrába. Tak to by som... Ty kokot, to im skúsim asi napísať, že chlapci, dajte sa banner, aký chcete, že ja to chcem mať na záhrade. Len mi ho pošlite. Jejda. To je naša obľúbená časť, by som pochal. Táto je dobrá. Budeš pušať button token, aj? Mhm, asi tak. Pripravte sa. Boh, ja to slad do dozoru. Počkaj, poď. Poď. Ok, poď. Ja. Vy ste retardované gumy, fakt skurvené. Pýtam sa, tak sa nechytím. Vy ste skurvené gumy retardované. Vy to pojebujte ho. Nie, čo vám jebe? Vy ste gumy jeble! No, niekto tam ostal vzadu. Stiahol ma. Však lebo Vice padol do piče, ja som bol vpredu, mňa to stiahlo a boli mne v piči. Mne to už nechce ísť od znovu, chápeš to? Táto vyjebaná časť? Čo to ide za dve kokoti, pome? Hypte sa do piče, šprint. Šprint. Sklidol som ja kokot úplne. Degeš. Vy, čo ti jebe, to už nejdeme, vypnite do piče. Zasekli ste ma kurva, v piči. Vieš to sejvnúť, nie? Pány sme ťa koko, normálne experti to tam. Daj, to sa dá vyťahnuť. Jaj, a? To keď sa hodne dole? Nie, ja vás pulujem hore. Počkaj, na kraj. A? Kapíš. Kedy to bolo? Čepíš. Oj! Jedného vyťahneš a pánu. Vy ste jebli ako kot. Poďte do piče. Nie je zlé, ak prasa. Pozri sa na mňa zase, ty kokot. Počkaj, ja som slidol. Klavníček. Ej, vy ste ma slidli, vy jebané kumičky. Jediný klavníček si tu ty. Jediný klavníček si ty retard. Kto tu padol, kto tu hodne, že... ten doma je celý skos. Ja som bol v pohodičke úplne. Hej. Však áno, a ja by som bol v pohodičke, ale sme štyria, chápeš to? Si myslím, že tu by si mali natrénovať tieto... No dobre. A to čo teraz ako bolo? Sorry. Ďalšia, poď. Token nás poťahol, bohužiaľ. Ja? Hey, si kokot? Si nie, Token stal si na mieste, keby sme skočili, chápeš to? Tak sme keby nemohli doskočiť. Nio bol dole. Tak možno Nio. Nio bol dole, vysiel z toho kontajneru, ty kokot. Ja vždy čakám, kým vyskočíte, lebo ste dementi. Tam padal modrý. Jebany. Teraz som to ja padal, ale teraz je pravda. Chod običe, idem vypínam tu preč. Počkaj, jak tu zaštekuje láva za chvíľu.
Uh-huh. Tak možno zajtra. Keď nie až do zajtra pustím, tak by som nás... Pôjdu to teraz. Čo uľúbené kontejner. 8x8 metrov, 10 000 eur bez DPH, ten hrad. Tak to vôbec tebe je. Odpíšeš. No jasné. 10 000 za trafikovací hrad, to by som bol... Čo za Nia za stýkoch vyjebaného? Sedementy? Čo za Nia, prosím, zretardovaný úplne. To je piči s tebou, Nio. Máš problém s točiacimi sa kontajnermi, hej? So mnou, jasná. Prosím, prosím. Proste, čo ste vzadu? Prosím. Toto nebolo ťažké, toto bude ťažké. Poďte rýchlo, na čo sa to zdržujete? Padol som. Niekto ma siahol dozadu. Lebo niekto skočil proste... Niekto skočil a dvaja sme ostali vzadu, ty kokot. A počo si to chcel na mňa odpočítať? Neviem pravde, nechcel asi, ale... by som už na chvíľku tam počkáme. Vyložím sekundu aspoň, vieš. Čak, akurát sme došli, počkali tak pol sekundy a išli sme. Padol som, hopa. Ja vás tu podržím, pod... Kam ideme až? Vypadnem dole, tak, tak to vypínam. Je to pravde, že mi vypichne oči. Výmena to bude, ale trošku aspoň pol hodinu ešte potrebujem, 3 čtvrte. Lebo som dožral, ja som prežraný jak prasa, som dožral jak mastodon, skurvenia mi je zle. Nie si predstaviť, že pôjdem hneď teraz sa. Niekto ma dá sekol vzadu. Prosím, jak mi noc. Dobre, Vice. Vice, žiješ dva lifey? Dva one. Zatrpú to tlaky, kamaráde. Ak vyťahneš niečo na grill, tak sa spečeme ako ko. To čo, dospravil... Nie, ty si jeblý. Sjebnutý. Kamoško, chodom, ja som normálne padol do stedu a mňa to len tak hodilo do... Do stedu? Čo? Chodol do stedu. Čo by ne... A čo vieš, kilo hranolík, ale nie kilo, len pol kila hranolík som zežal, ale pol kila mesa, hovedz jeho, a to ti hovorím, to je na systém taká zaťažšia, jak prasa. Do stedu. Aby si nenajebal do stedu. Nosa. Zobíti zajtra. Do stedu. Spadol som? Sami sa... Hneď ma to spúčilo dole. Späť, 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 do truby, do truby, do truby. Jejda. Dobre, spolu na začiatok skočme, hop. Sme tu a pome. Skačeme spolu 3, 2, 1, hop. To zás bolo. Nice. Ja nie, ja som bol hore. Áno, ty nie, si bol prvý, prvý si išiel dole. Nie, prvý som bol hore, ty kokot. No prvý si išiel dole. Jediný som bol hore, sorry. Jak jediný? Ja som nevidel dole. Pičovine. Ja som posledný padal, kámo. Však si bol na spodku úplne, jak môžeš posledný? Jak na spodku, keď som padal posledný, ty... Poď, to doskáš, poď. Pome! Ideš! Poď! Ja som sa chytil toho, kurva! Jebne ja tu! Ja lepšie, že lava je taká, že keď tu budeme aj týždeň, tak pohoda. Na hlavu sa blíži trocha. Je na tom ťažké skočiť, vyšprintovať. A to ani nepochopia, oni sú gumy. Však nič. Pravám sa. Potom ale skôr sa zase takú otrubu. Hop. Hop. Ťažké, náročné ako to, že? Bajs. Jednoduché. Kuniano, zmizni. Kuni, vie o tom, že zás mi budeš poslať do noha, aby si mi dal Urbana. Načo? Kvôli čomu? New Jersey debil. Pojebany. Sedláčik. Sedláčik. Tak trápny, že im sa vám smáda alebo plakať. Ušlo nám to. Ušlo nám to. Mhm. To lava, jak je na tom? Ty píčo, to je dobre nízko. Čo ešte nie je lava, tie bolo. Čo to je lava, hento? Nie, lava je dole úplne. Mesto ešte nie je pod lavou. Aj vôbec, ani víča. Nezatruj nás, ty kuma jeblá. Zas to mysneme, už pomene rýchlo. Tu chalo nikdy na anime bar.
Ide mi to povzať? Nikto nič nepovzal, ale tak sme skoštili. Jakže nie, že vidíš správa tým mentálne... Vidíš, že už nestíhame, tý guma jebla. Retardovaná. Retardovaná. Tak som skočil s vami, ja neviem, čo sa stažuješ. Jak si skočil? Tak som doskočil s vami. Nikto vlastne nepadol. Nepadol. Jak môžete myslieť proste jednoduchú kocku? Necháme vôbec. Počas, že gule sme robili kedy pred rodinou? Ako 20 minút, čo sme odkedy... Hodina aj 5 nám trvalo sem. 15 minút sme stále tu. Čo ti jebe? Víš tie baráky, ore? To je tokenové tlačítko a to ti hovorím, že to bude balance. No, to je... Kamu, však my sme padli aj na tých kotkách, chápeš? Kdo? No však predtým sme tu balancovali ako... Ešte. Stop. Otekl do stredu. Stroganík. Čo máš za ženské kýchnutie, ty kokot, čo si zajímalo? Nemôžem hlasno kýchať, jebe ti. Neprechádzaš tranzíciou náhodou, jak tá ona včera? Hej. Naštopal som sa hormónmi. Zátoka je odišla, nechcel byť toho súčasťou. Hop. Druhý. Tretí. A na štvrtom sa nehajte tak... Nie, proste, zas. Ja to ani nevyhodilo vás. Ďakujem, neviem čo, týkoľko sa ponáhlaška. Lebo máš 40 kg a potrebuješ... Nie, lebo troch nás normálne fúka preč a teba jediného zázračne nie, tak mi to vysvetli. Ja nemôžem za to... Čak, lebo Neo má 36 kg, vieš, musí si 20 kg Kanady zobrať za sebou, aby mi odfúklo. A už sme bossy všetci. Čo si poplašený si napetoval? Ja som v prísku, úplne. Kamaráde, s Gregorkom toto hráť, to by bol super. A s Grinderom. Gregor, Grinder, kamoško, a ti hovorím, že môžeš si kúpiť, ty kokot, nový mozog. To by bola divoká karta. Ušlo nám to, ty kokot. To neviem, či by sa dalo toto prežiť, kamaráde. Ja by som si pohral 1v1, Gregor vs. Grinder v tomto, že dosť skôr dohrá. Motivuj ich za 500 eur. Dali by to jeden aj druhý. Že mám piči. Neviem tu hrať kokotiny za 500 eur. A jaký čas? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Niekto na teba myslí. Asi, no. Nabijeme spodnú ako chlapi. Mám. Tá láva je piče. Mám na ten zin na spodnú, chlapci, čo to spraví? Čo viem, že to nestúpa, to podľa mňa iba až vtedy, keď dosiahne... Dáme spodnovicu zin, chlapci, jak oni Pereira. Nemo tam dať. Dal som ho, dám. A to už bude jedna, ja to jebem. Stávaš nekam? Nie, ale... Chcel by som si užiť aj trocha ráno. Aj no. Ráno. To musíš tiež užiť. Hop. Hop. Ty si stal naposledy o 7. rest. O 7? Naposledy som išiel spať, že o... 3 štvrte na 4 či nakoľko a Jaro ma budil o 5, že u mňa už prebrala ako hrvami za hľadisku. Že som spal proste, že vôbec. Tak ale to si dospinkal vonom, nie? Aute si skôr... Nie, v aute som nespal, ale...
Nio, čo zase? Nio. Mňa niekto poťahol dozadu a ja som sa odrazil potom od nejakého rebríku, či čo to je. Zlá to robia. Krásne rozbiel hlavu zo tabaku. Naplo. Naplo mi reťaz. Už viem, čo to bolo. Bari, serus. Koľko mi rozbiel? Bari, počúvaj, máme novú vec. Musíš mať nejak Pereira pod spodnú peru, pod spodné zuby. Kamarát to bola také jeby. Hop. Čo robíš, Nio? Tam skočil. A ty nevidíš, že tam je ventilátor? A môžeš, prosím ťa? Kamaráde, ty si normálne... Štípe to ako kokot. Kombinárovica úplná. Úplne. Hop. Hop. 3, 2, 1. Nie je to fetovaný ako kokot. Napomíreť. Zlež tej hry a vidím, ktorý ťa chcú hmíriť a reťaz a vás zretardu, ak sa tu jak oni kokoti hýbete. To je z toho zle. Toto to dokazí, je proste vyjebaný buzerant. Ja sa musím dopískať. No, tak sa dopískaj. Pozri si Bidenovi tu povinne hraza. Môžeme, poma. Sorry. No. Jak nič. Hopa. Ďalšie. Viete, prečo keď sme to už prešli, prečo to hráme znovu? Ľava. No, budeš dva lifey. Balans, chápeš. Ako ja som si len radšej CS-ko, ale možno hral CS-ko do piče. Kam ideš? Prosím, nepadnite tu kokoti, lebo fakt ja to vypnem. Na drbke padajú iba kokoti, chápeš, no? Iba tie ploši. Non-binárovica tie ploši. Jakže nie si dole ešte. Počkaj, počkaj, stoj! Ah, fúmuj ten tabak, by som mal na spodných zuboch, ty kokot. Hop. Hop. Rekord. Jak tam môžem? Maráde, naša obľúbená časť. Jejda. To by si mal pozrieť na vás na spamäť, však ty si tu už tak 160 krát. To máme tam, pomer. Hej. Dobre si to pamätáš. Máme si tak kúpo. Ja som pejrej. Počkaj. Totálny non. Počkaj, res, res. To. Čo ja? On si padol. Nehaj, nehaj, on ho bočáka, no kokota. Ups. Doprava musí byť ten. Počkaj, už alebo... Čo tu bolo? Až, tu. Na to, že si, na to, že si to pamätáš, to... Maris, počúvaj, prišiel som z Malty. 7 hodín, 7 hodín meškanie letu. Dobre? Uväznený na letisku bez baterky. Konorom, či nie? Ten nový. Sme videli? Ten film s Conorom. Ten nový. Je dobrý, či nie? Aj, nie. Roadhouse nie, myslíš? Roadhouse. Neschválil si to náhodou, ty, Rest? Čo robíš, Rest? Čo ma to odebalo úplne. Lebo Vice neskočil, vieš? Ale taký stačí, keď jeden, nie? Vyskočí. Skáč. Robíte tak postupne, kurva! Skáčeme, skáčeme, hop. Privrelo mi proste okoleso ruk. To by si nedal nič robiť, nedal sa podrátavať, lebo... Nech sa mi tu jebnú sedel. To bolo čo zaskok? Počkaj na resta. Kde láva? Tu mám skratko, ak by si... Poďte, nemusím ani hráča, to prejdeme na 100%, tá láva je pomalá jak kokot. Prešlime to, vypíme to piče. Ľahké to je kokot. Vstávač je ty kokot. Ja som toho názoru, že je to také...
Keby to je, vieš, že fakt, že ako dojmeme 2-3 chyby a do piče, tak by som to hral, ale ty kokos, tak to je ľahké. Jednoduché proste. Počkaj. Prečo čo robíš, Neil? Hop, sa to zasúva. Pohodička, hej. Pohodička. Pohodička. No, motajte to niekde. A to sa dá skipnúť, ja ti to ukážem, jak. Čekuj. Čekaj, sorry. Zóna, potrebujem. Počkajme na to zóna. Čo? No, na to počkaj, počkaj, nie, na to spot, na to tretie, na to krajine, tam dole vidíš, skočíme. A nemôžeš hýbať tým červeným, čakaj, on hýbal tým červeným ten dement, kapeš? A to, ešte horné, ešte horné, musím ho. A čo? Čo? Nemohuj to, však poď ku mne, ty kokor. Dobre, takto. Tomo. Tak, a pôjdeme na to zelené spodné, hej? 3, 2, 1. Ja sa dva nedoskočili. Tak za seba sa kúkni. Hop. Piče. Bajsu dáva rady a ťaháme ho furt za uši. Bezo mňa by si to ešte natáčal. Stoj. Rikosaurus, Kunianos, dobre, super chováš. Siame? Ja by som to nestiel radšej. Sme piči. Není sme. Ja by som to nestiel radšej, bo som sa rozhodol, že to radšej nestiel. Chcem, lebo to bolo už dlho, ty kokot, by ma trafilo nohy možno. Hop. Neviem, či ty si tu vôbec bol, keď sme to my skákali. Ty si prišiel si potom. Ja vlastne, to preskočili. Ďalšia hop, hej. Hop. Hop. Pozor. Ty kokot. Počkaj. Zase 3? Aj. Peter, ani nežmurkám, chápeš? Nie, Biden. Oh, jednoduché, podľa mňa. Zase, vieš to, aj tak dneska nedohráte, chlap, to budete spať za chvíľu, kvíli dementi. No vedej, som si rád išiel tak vaškať. Ja, však sme na konci. Na konci. Brzy žita je to. Keď mi vysvet išiel vyvádzať via retardovanej gumy. Vozík nejde obávať? Nechaj viesť. Nechaj sa viesť. Nie, nechaj sa viesť a pôjdeme pred nás, hej. Ešte sa nechaj... Tom, lebo tu máme nejaký nový mod, tu... Ukaz ma doľavi. To poďme pičovi, no ale ako chceš, mi jedno. Ty nemusím skákať na to vpravo. Ale, to by podľa mňa dostatočne vysoko na to, že... Tak hop. Ďalší ideme. Ďalší ideme a... Ideme. Nezvešilo mi to, prosím, vybíja myš. Hop. Vybíja. Nenaplotí reťaz náhodou. Ako, ale ja som to skočil, kapeš? A nič, to prosím, iba rozbehol ako kokot. Dobre, tak ideme. Nie, o ty čo si znamená, feťák. Ako je to ťažké skočiť pojebaný mlin? Hop. No nie, ale akože tak sme štyria, nie? Keď sa na tým zamyslíš.
štyri ja na sebe postavím. Čo robíš? Rozumieš sa, nech ho utrhneme, majú to. Ruky. Doprava. Utrhnúť mu ruky. Ruky bazuky. Ten ešte streamuje vôbec, ten rusák? Asi, hej. Počkaj. Nio. Ruky bazuky. Pravte sa, dobre? Hop. Hop. Počkaj. Čo robíte? Čo bolo, až ideme... Siebnutý. Vy ste jebli a kokot. Vy ste šli doľava a my zbali som to pravda. Dobre, ja to nie je mozov, vy ste doma aj gumy a kokot. To čo ste spravili, pretože si akože doľava? Tak to bolo, čo robíš? Si tešil. Čo si to zvlačil, ty kokot? Hovorí ľudia nervy ako kokot. Ja som šiel, zbali som doprava jebeti. Doprava sme mali ísť. Ja som šiel doľava, že tam doskočíme. Aj by tam doskočili. A to skipujú sa prekažky odkedy? Odkedy? Však ty si povedal, že skipujeme. Ale bez slova, vieš. 3, 2... No. Počkaj, my sme jak ďalej tu vlastne klasčovú. To vôbec, už nemôžeme ani hráť, čo ti jebe, že ten má aj 3 hodiny dokonca. Jeba, to je nuda. Poďže sa kde tá vpiči lava, ten má aj kilometr zadu. Ale keby si padal do lavy, tak by to bolo lepšie, že? Áno. A ja? Už si skončila hra? Čak akože, čak už by si mal šancu. Už by si to mal dávno vypúšať, že? Hej. Mal by si tlaky aspoň na toto čo? Tu viem, že proste mi nič nehrozí. Prečo si furt na týchto rúrach pičovinách spomenám Bidena? Neviem prečo. Ale keď sa mám sústrediť ako koko, normálne sa rozpískam jak pička. Mám Biden mi. Všetci. Jo, poď, poznáš to. Nepotrebuješ to vidieť, poznáš to. Ja ešte, dobre. No, tak nechaj nie, skoč. Poď to poznáš inač. Nie, to prvá časť má vždy zmetie. Hej, vlastne. Vytiahni ho, vytiahni ho, vytiahni ho, vytiahni ho. Ty kokot. Jebe token. Nenávidím kýchať. Tak sa tu zjebeme. Nio, ty si čo? Ty si lava je tam pod nami. Čo robíš? Čo jeblí. Nio, čo robíš? Aj slovo. Čo to? Ja neviem, kde sme. Ani ja už. Ja viem, kde sme. Mám neviem prvý. Ani kokot. Mám ísť prvý? Sme. Poď. Dobre. Idem prvý, tak choďte vy prvý. Tak... Vyťahni ho. Vyťahni resta. Ty mňa tu rozjebe! Čo? Proste húka len tak. Čo robíš? Jak len tak, že si gumáci. Čo stačí? Ups, o meter veľa. Vykende. Dáme zameničku, dáme chlapci. Dáme jednu nejakú, dúfam, že si našli nejaký porádny diel, chlapci. Nad betón, na betón. Uzno. 3, 2, počkej. 3, 2, 1. Jo, ja bych ti tak vstúpil na krky, jak Floydovi, ty kokot, skurvený. Ja nemýš na to, že ma to odrazilo dopredu. Ten kolik, že sa povol ten skurvený bod. Ďaha ma Nio do pičov dal. No skočte už. Oh,
kokku, ja som aj zlázim tieto vyjebané hry, fakt. Ej, no je to proste. Tá lava je v piči pomalá, ja hovorím, ja to normálne ani nemám tlak z toho, chápeš? Lebo viem, že môžem padnúť 1000 kg, tak ma nedobehne. Názor? Pocit? No, som toho istého názoru som. Možno máme ADHD mozočky, vieš, vyjebané. TikTokové. Gambové. Keď nevidím niečo rotovať, tak to je... Skáče rovno, poď. Čo robíš? Oko, tak to zrovna vyšlo, ty dement. A čo? Však počkaj. Počkaj na ďal. Môžeš skočiť token? Vyjebaný token, no mi brzda token, jak... Token, ty si, no mi... Skočili sme, chod späť. Totálna kotva. No, token, ty si kokot. Ja nechápem, vy ste dole, jeden je na späť. Vy ste, dobre, vy by nám to robíte, vy ste majú retardované gumy. Počúvaj, to čo ako robíte? Dobre, už nemusíme hrať, nebať. Ty si taká guma. Nie, že som guma, ono to sa zasunie, vysunie. My vieme, princípe. My vieme, ale však čo si kouša, to normálne prešli vždy na prvý krát a zrazu tam normálne dvaja padnete, vy ste jebli a kokot. A však token tam stojí a kokot. No nie, tak akože ja som zastal, že proste nebude všetci ready. Nič. Ja som bol jediný na tej platni, ty dement. A na čo, to ideme vôbec prejsť znova, na čo? Zase chroma. A ešte čo si to myslel, že sa baví takáto pičovina? Jak ja? To bol náš plán, že to skúsime, ale ja som dúfal, že tá láva bude ohrozujúca život, ty kokot, vieš? A neni tam fakt nejaký pičovský mod? Podľa mňa nie, podľa mňa nie. Podľa mňa to je kvôli tomu, že sa to spomaluje kvôli tomu, že... Štyria. Ja to skúsim nastaviť, počkaj, vidíš. Host game. Nie, je to iba proste beginner normal lava. Chápeš to? Nudíčka, no. Nemusíme ani dohrávať už. Proste lava. Chcem sa vedieť, že keď tam iba predvokšie bude rýchlejšie, alebo nebude. Bude. Čiže to bude. Poď, skúsi ma. Ukáž. A čo je ten hard mod, akože? To sme hrali. Nie? No hard mod sme hrali, ale čo, v čom je to akože... Že ja to môže ako portovať, že môžeš sebi používať. Jaj. R sa to volá. Pripojám. Uše. Rade. Čo? Dobre, poďme sa podľa, ak to bude rýchlo stúpať. Oh, poor lost souls. Do you want to escape the flames of hell? For I was growing bored. I've concocted a little game. If you're brave... A little game! Jak to nám boli dobré hlady? Dobrý hlad, man. Not sure if you're capable, though. I gaze of Olympus. At the very first hurdles. Otočil som. Čiže bral Oblivion, hral u streamy dávno, dávno. Od prvého. Dobre. Padni. Ty sa spúšťal láva, už ide. Hop. No ja som to rýchle, že podriek ide tá láva, ty kokot. Dobre. Ale podľa mňa to je aj tak správne na sekvencie, že... Nedívaj sa, ide tá láva, podri sa. Dívaj. Toto ide fakt rýchlo, ako. Aha. No poď. To ti jebe, to je nám aj rýchlejšie niekoľkonásobne. A nebol to iba bugnuté? Nie, nie. To je... Ty ako máš... Aj tie obstacles ti pôjdu o dosť rýchlejšie. Takto keby to ide rýchlo, kamaráde, tak to už by bol tlak, chápeš to? Hej, však to by podľa jo. On tam pridajú časom ten. Skús na tú prekažku, sa vstaviť. Úplne na kraj, doľava. Áno, doprava. Tak už sme mŕtvi. Dobre to rýchlo ide tá lava, tak to by to bolo dobre. A teraz, počkaj, stojí, nie? Nie, ide furt. Ide? Má byť sme to 4 odpestovať.
Stojí, vidíš, že stojí. 13 metrov. To je tým, že máte open chain? Nie. Ešte si mi nepovedal, že si v Dubnici kúpil pol kila rohlíka a pol kila mesa? Nie, len otec toho, či to nebolo bugnuté alebo niečo. Nie, lebo aj tie prekážky, Vice si hovoril, tie nie výťahy, ale tie druhé pičoviny išli proste pomaly strašne k sebe. Ja som sa všimol, keď sme hrali traja, že to išlo rýchlejšie ako keď boli štyria.